Mám pochybnosti třeba, kdo vás vlastní? Kdo nás vlastní? Já mám pocit, že Penta ne. Vnímám tam někde tendenčnosť už osobnú, tiež nejakú subjektívnu. Neverím v podstate nikomu. Ako články v pohode čitateľné, ale podľa môjho názoru sa viac zhodia do nového času pre ženy, alebo niečo také. Slovák je ľahko manipulovateľný. Skade beriete informácie, že ja aby ste vedeli, vidím, čo sa deje? Vidím a sledujem. A keď to napíšem či na blog, alebo to niekomu dám jasne najavo a poviem, tak sa stanete pre štát nebezpečný. Má ešte niekto niečo k dnešnému plánovaniu? Ak nie, ja vás ešte poprosím, aby ste na chvíľu ostali, lebo rada by som vám oznámila, že sme medzi seba pozvali pochybovačných čitateľov, ktorí nedôverujú tomu, že robíme nezávislú žurnalistiku. Prídu medzi nás a my im ukážeme, akým spôsobom fungujeme, ako pracujeme s informáciami a pokúsime sa ich takým nenásilným spôsobom presvedčiť, že nie sme platení zahraničnými silami, že tu nepanuje cenzúra a že ako sa robí kritická žurnalistika. Ku každému sme pridelili jedného redaktora a dúfam, že bude to v niečom aj pre nás poučné, lebo sa s nimi budeme rozprávať o tom, aké sú ich predstavy o našom fungovaní. Takže vás všetkých poprosím aj o trpezlivosť a otvorenosť voči ich otázkam. No dobre, potrebuješ napísať výzvu. Kto by mali byť tí ľudia, koho sem chceme dostať? Ľudí, ktorí nám neveria, sem aj tak nedostaneme. Akože to asi budú aj tak ľudia s pochybnostiami. Hľadáme ľudí, ktorí nie sú presvedčení. Vieš, máš akože v skutočnosti dve skupiny ľudí. Máš akože že fanaticky presvedčených ľudí, ktorých je relatívne menšina na oboch stranách spektra, alebo všetkých možných spektier. A potom máš šedú zónu. Ľudia, s ktorými sa dá pracovať. Proste s presvedčeným fanatikom nič neurobiš. Účelom tej návštevy redakcie denníka sme, aby spoznali, ako naozaj pracujeme a čo si o tom budú myslieť. Je vlastne na nich, s tými nič neurobíme. No dobré, ale kde chceš takých ľudí hľadať vo finále, vieš, že pokiaľ to verejníš u nás na stránke, tak proste aj tak sa tam prihlásia len ľudia, ktorí nás čítajú. No, tá praktická otázka je, že kde ich vieme my hľadať. No to, čo vieme urobiť ľahko, je, že to dáme nám na web a dáme to na sociálne siete. Vieš čo, začni to takto. Pochybujete? Tak. No. Ja vás vítam v denníku SME. Ďakujem, že ste prišli medzi nás.
Tomáš Prokopčák a Jakub Filo, obaja sú moji zástupcovia. Uh-huh. Toto je Matúš Burčík, on je šéf spravodajského oddelenia, on robí investigatívu. Uh-huh. A ja som Beata Balogová a ja som šéf-redaktorka. Uh-huh. Ak by ste nám mohli na začiatok povedať, že čo vás zaujalo a prečo ste sa prihlásil na túto výzvu? Ja dělám šoféra, vy víte, co obnáší, že sedíte za volantem, ale novinář, co dělá, to každý neví, takže to mě to. A podľa vás sa uberáme zlým alebo dobrým smerom? Smer je dobrý, ale je tam veľa otázok, ktoré by som si rád objasnil, že do akej miery ste vy ovplyvnení tými, čo vás vlastnia, alebo či to je otázka politiky domu, alebo či tým chcete proste ovplyvniť mienenie ľudí na Slovensku. Napríklad veľmi sa mi nepáči váš tón, akým píšete články o kresťanských témach. Jazyková úroveň novín. Tá sa posunula smerom dolu a dosť výrazne. To je môj názor. Konkrétne môžeme hovoriť o pravopisných a gramatických chybách. To ma teda veľmi mrzí. A máte pocit, že denník SME nevedome ohýba realitu, aby mu pasovala do mentálneho obrazu? To neviem úplne ako keby posúdiť. Bola ste politička? Hej. Ako dlho? 4 roky. V parlamente ste bola? Hej. Poslankyňa? Áno. A novinárka mi jedna povedala odvážne, že bohužiaľ nemôžeme o vás písať. Peklo. To bolo z denníka SME? Myslím. Snažíte sa ma dotlačiť do jednoduché odpovede. Není to jednoduchá odpoveď? Ja som začal písať alternatívne spravodajstvo zhruba pred 9 rokmi. Som človek, ktorý neverí všetkému, čo sa dočíta v mainstreame. Už do parlamentu mám momentálne zakázaný prístup. Opýtam sa vás inak. Potrebuje občan politiku? Potrebuje občan politikov? Potrebujeme politické strany? Podporte ma, keď chcete. A dokážem vám to, že keď nesplním ten vládny program, ktorý budem mať, že ma môžete odvolať. V minulosti som blogoval na vašom blogu a dosť často som sa dostával do hodnotových sporov s vašimi redaktormi. Mám pocit, že keďže lekári sú z väčšej časti voliči toho pravého spektra, tak si myslím, že sa ich snažíte nenaštvať. Ďakujem veľmi pekne, pán Janke, že ste prišiel medzi nás a radi sme vás poznali. Ďakujeme pekne. Dovidenia. Dovidenia. Akože toto je dobrý kandidát na to zobrať ho do redakcie a vidieť tie procesy, lebo není šialený, proste on verí na nejaké základné veci, ale čo má výhrady asi, že k procesným veciam a tie môže uvidieť. Tak ale vám sa nepáči, keď je niekto toto, že príliš blázon, potom sa vám nepáči, keď niekto nie je blázon. Čo vlastne chcete? To sme novinári, sme nespokojní. No. Ako sa oddeluje, že Rytom... Rytomská je akože 100% kandidát. Pre mňa je problém to, že ona je poslankyňa. Akože bývala poslankyňa. A už to je to zaujímavejšie. Jankech na zdravotníctvo. Krása, no. Tak sa vôbec som nevieš. Celý život to robí. Celý život to robí. Nepodívam celý život na rým. Počúdil som 100 000 krajín sveta. Ježiš, Mare. Dobrý deň prajem, vítam vás. Dobrý deň, ja som Jana Chorvatovičová. Dobrý deň prajem, vítajte u nás v redakcii denníka SME. Ja som asistentka šéf-redaktorky a ja vás trocha teraz prevediem po našej redakcii. Hej, nech sa páči, môžete ísť za mnou. Tu sa vyrábajú všetky tie webové veci, ktoré vidíte na online. Teraz už týmito dverami priamo vchádzame do denníka SME. Tuto sedí kultúra, SME víkend a SME ženy. Tuto sú veda, SME zdravie. Čítal som veda... jeden taký pekný článok a asi tá slečná ho písala o tom fajčení. Pani, áno, Zuzka Matkovská, hej. Ten som si celý prečítal. A ona je tá, čo prestala fajčiť. Gratulujem. No. Tak ten si ma ja prečítal. Tuto sedia komentátori, pán Tkačenko a pani Keplová. Tu je naša oddychová zóna. Tu si redaktori môžu sadnúť,
vypiť kávu, naobedovať sa. A tu máme nášho redakčného chameleona, ktorý sa volá Slávo. Kedysi sme ho dávali aj von, ale už nejak tak prerastol, že už sa ho bojíme. Zahraničiari. Tuto je online, ktorý krmia naše weby správami, aby sa stále čo malo čítať. Takže teraz, tuto keď sa redaktori aj vrátia, vaši mentori, ktorí sa o vás starajú, tak tuto budete tráviť s nimi ten čas, aby ste si vedeli urobiť obraz o tom, že ako tie noviny vlastne vznikajú, ako vznikajú tie články a tak. Dobrý deň, pán Janky, zdravím vás. Dobrý deň, zdravím vás. No, poďte si k nám sadnúť. Či dúfam, že si môžeme tykať? Jasne. Vzhľadom na náš vek, že sme si asi blízky vekovo. Tak prišli ste k nám na zahraničie, tu sme. Ja som si prečítal váš rozhovor pre jedno médium, ktoré zvykneme označovať za konšpiračné. Kde ste vraveli také veci, že Daniel Lipšic slúži CIA a vraveli ste, že streľba na Majdane, za ňou sú tiež Američania. Naozaj by ma veľmi zaujímalo, že kde ste nabrali také silné presvedčenie, že ste si dovolili označiť Daniela Lipšica za prisluhovača CIA. A či vlastne podľa vás patria takéto slova do úst verejnému činiteľovi, akým je politik a poslanec Národnej rady? No, to si ma trochu prekvapil s takouto informáciou, že ste si preštudoval o mne. Každý ten politik tam je obklopený niekým, informátormi, asistentami. No a ja som mala konkrétne pána doktora Ondreja Urbana. Okrem toho, že bol lekár, psychiatér, sa zaoberal aj pánom Lipšicom a aj situáciou na Majdane. Takže on vám to povedal. A vy ste to len posúvali ďalej. A zisťovali ste si niekedy, že kde je pravda? Že či si to ten váš pán asi nevymýšľal? S ním som o tom konzultovala. Keď to zhrniem, tak vy proste ste veľmi silno ovplyvnená vašim poradcom, ktorý vám to teda tieto podklady dal a vy ste to prerozprávali. A vám by sa páčilo, keby som mal asistenta, ktorý predloží nejaké materiály. A ja na základe toho, čo mi on predloží, ja to celé napíšem bez toho, aby som sám vedel vyargumentovať to, čo píšem. Prišlo, bolo by to v poriadku? Vy by ste mal asistenta, ktorý vám donesie materiály a vy ich spracujete a tým materiálom dôverujete. Áno, bez všeho. On má právo teoreticky vás zažalovať za to. A dosiaľ ma nezažaloval, nech sa páči, pán Lipšic ma môže zažalovať. Je to do istej miery. Máme na to dôkazy. Aj, aké dôkazy? No veď študoval v Amerike poprvé a počas toho nikto... Štúdium v Amerike dôkaz, že niekto... To je jedna vec. Uh-huh. A druhá vec je, ja mám písomné dokumenty o tom, s kým spolupracoval v Amerike. Kto vlastne tam poslal, kto za akým účelom, čo mal priniesť. No, proste je to trošku hlbšie. To vedeli by ste mi ich poskytnúť, tie dokumenty? Môžem, ak chcete. Kľudne. Dobre. Ako máme k čitateľ napríklad istotu, že vlastne to, čo čítam, že vlastne je pravdivé, že jednoducho je to overené, je to 100%. Je taký ako úzus, že keď máš niečo z dvoch zdrojov, tak áno, to už je taká použiteľná informácia. My sa však snažíme, a to je práve tu najťažšie, ako keby prímeť aj tie zdroje, aby to povedali aj oficiálne na záznam. A koľkokrát aj veľmi debatujeme na tých poradách o tom, že mám takúto informáciu, mám to z dvoch zdrojov, ale nepovedia nám to na záznam. Čo s tým? Už sa nám stalo, že sme to jednoducho nenapísali, lebo sme si povedali, že nie. Hoci sme si boli istí, že to tak bude, napísala to konkurencia, ktorá potom z toho žala tú slávu, ale tak to sa stáva, hej, že každý to má nastavené inak. Zoberme si napríklad taký Zemavek. Neviem, aký máš názor na Zemavek. No, tak ja kriticky mám názor na Zemavek, lebo malo viacero článkov, kde nemali žiadne zdroje, iba písali, že masakre a povedal to ten s odvolaním na niekoho, žiadne celé mená, nevieme, či existoval. A to sú také články, ktoré práve vzbudzujú tú nedôveru a nemali by sa podľa mňa v tej serióznej žurnalistike úplne objavovať. Lebo tá je práve o tom, že zhromažďuješ tie informácie a dokážeš ich aj vyzdrojovať.
A Zemavek uznávaš, hej? Áno. Tu ako keby neexistovala snaha odkryť minulosť niektorých lekárov, že ako študovali, čo urobili v živote. A máte konkrétne, mám konkrétne na mysli? Sa bežne stávalo, že študent medicíny robil kiretáž, hej, interrupciu. Jasné. No, vo svete to môže robiť iba človek, ktorý má dve atestácie. Tú pacientku môžete pritom zabiť. Je to zaujímavé, čo rozprávate, veľmi zaujímavé, dokonca by to bolo zaujímavé napísať ako článok. Lenže teraz je otázka, že či máte na to dôkaz. Mám. Mám vyhlásenie študenta medicíny, ktorý to robil v roku 1988 alebo 9, ktorý to on sám robil. To je 30 rokov dozadu, cca. A otázne je, že či sa to robí aj teraz aktuálne. Teraz sa to asi nerobí, hej? Asi sám uznáte, že písať o niečom, čo sa stalo pred 30 rokmi, hoci máte na to dôkaz, nie je také silné, ako to, ak sa to deje aktuálne. Keby išlo, že niekto niekoho zavraždil, keď to prežením do takejto kriminálnej polohy, je to niečo iné, ako keď niekto robil prácu, na ktorú nemal kvalifikáciu a ani nevieme, že aký bol výsledok tej práce. Neviem, či ma rozumieť. Ja vás rozumiem, ale nesúhlasím v jednej vec, že to nesiaha až dodnes. Ja doteraz tvrdím, že pri tejto výučbe študentov medicíny sa porušujú ľudské práva. Napríklad? Dôvod prostý. Vy by ste mal byť oslovený, či súhlasíte s prítomnosťou študentov, alebo s koľkými, za akých okolností. A takto by to malo fungovať. Myslíte si, že táto téma že je dostatočne zaujímavá pre väčšinového čitateľa? Nepíšete vždycky iba pre väčšinového čitateľa. Dobre, keď nie je pre väčšinového, ale že či to má takú celospoločenskú relevanciu. Ten konkrétny deň môžeme napísať o x veciach. A dôležité je, aby sa do tej našej produkcie dostali len tie najlepšie veci. Mám dosť veľa príbehov, ktoré tlačím pred seba a iba viete z akého dôvodu? Že ten deň je niečo dôležitejšie a aktuálnejšie, ktoré je pre mňa väčšou prioritou spraviť. Veľká väčšina ľudí v Európe je proti Brexitu. Ale je veľa ľudí v Británii, ktoré sú za Brexit. A otázka znie, či by nebolo dobré aj týchto ľudí nejakým spôsobom vypočuť? Audi et tulit altera pars. To nerobíme. Robíte to v malej miere. Ja si myslím, že napríklad ja som nedávno bol za veľvyslancom britským a on vlastne ponúkal tento vládny pohľad, ten vládny je teda za Brexit, že odchádzajú. A on vysvetloval, že aký je postup britskej vlády. Takže myslím, že tieto hlasy nám nechýbajú z tohto pohľadu. Plus ten názor o tom, ako britská ekonomika bude padať v ďalších rokoch, je správa Bank of England, centrálna banka, ktorá by sa v tom mala asi najpresnejšie vyznať. Myslíte si, že je v tomto prípade vhodné dávať k tomu ako rovnocenný postoj napríklad Rees-Mogga, ktorý je veľmi politický, kým tá Bank of England ide podľa čísiel a sú to naozaj odborníci na túto tému? Máte úplnú pravdu, sedí to? Ale nie je to len jednotlivec, ktorý hovorí, že to bude lepšie, ale tam sú aj rôzne zoskupenia politické a rôzne povedzme, ekonómovia a sociológovia, ktorí vravia, že im to pomôže. Ale celkový konsenzus taký nie je. Verím tomu, že keby prestížná organizácia odborná dala správu o tom, že Brexit bude výhodný pre Britániu, áno, tak by sme to riešili. Ale tieto správy od nezávislých odborníkov sú skôr opačné. Analogie je v tom, že my sme tiež zvedaví. Som chirurgom dlhé 10 ročia. Chirurgia, ktorú vykonávam, prevádzam ja, je vždy originálna, nie je žiadny pacient duplikát a novinárska práca je tiež hľadaním.
Keď nad tým rozmýšľam, tak hlboká poklona voči novinárom veľmi významným spôsobom prispievajú k tomu, že slovenský národ sa obrodzuje aj v rozmýšľaní. Rudo Fábry napísal perom pál, perom chvál. Oni pália, ale si myslím, že tam musí proste vyvážené to, že sa musia oni nejakým spôsobom príčiniť o to, že aj niečo nájdu, čo je podľa mňa a podľa iných ľudí pozitívne. To je môj názor. Ešte ako poslankyňa ste mali niekoľko téma nápadu, ktorý by mala spoločnosť diskutovať a jeden vlastne z vašich problémov bol aj ten, že novinári sa im nevenujú. Ja som pôsobila 4 roky v parlamente a počas toho obdobia som si všimla množstvo zaujímavostí, ako parlament funguje. To verejnosť nevie. Práve preto by bolo dobre aj trošku viac priblížiť verejnosti, čo vlastne tí poslanci v tom parlamente robia. Čiže prijímanie a schvaľovanie zákonov. Ja vám môžem ukázať, mne príde denne 30 mailov s rôznymi návrhmi zákonov a toto by sme chceli a hen to by sme chceli. To je aj moja rada pre vás, lebo viem, že vy robíte v tom treťom sektore, keď sa tomu venujete, že keď budete chcieť dostať nejakú tému do novín, tak nájdite ten príbeh toho človeka, ktorý to celé vyrozpráva na tom svojom. Lebo aj ten čitateľ sa s tým oveľa ľahšie stotožní, že vie sa vcítiť potom do toho človeka. On sa nevie vcítiť do legislatívnych zmien. Čo boli tie protesty najnovšie? Že vlastne, čo si o tom myslíš? Aký účel to malo podľa teba? Tvoj názor je aký, lebo objavovali sa rôzne informácie, že platené Sorosom a podobne, tak ty to ako vnímaš? Ja dúfam, že teraz nepoviem niečo, čo by som mohol byť nejako stiahný alebo čo, ale jednoducho už len to, že organizátori tých protestov sa stretávajú s prezidentom, tak vlastne vtedy už som začal mať pochybnosti, či naozaj tie protesty jednoducho niekto netlačí, tak aby bol jednoducho generálny štrajk. Ja myslím, že tam boli raz, ak sa nemýlim, že ich pozval. A on si zasa pozval aj ministra vnútra, ešte vtedy Kaliňáka predtým. Tak on to bolo viacejkrát. Čiže toto ti tak skreslo vlastne na základe toho stretnutia. Nechcem hovoriť zlom, len ako dedukovať na základe toho, že Kiska si niekoho pozve k sebe. Môže to byť pre niekoho podozrivé, ale nie je to žiaden dôkaz, hej? Že nemáš tam žiaden zdroj. My sme sa s tými ľuďmi, s tými organizátormi bavili. Neviem, či aj vy. Boli to takí mladí, normálni ľudia, hej, ktorých zasiahol hlboko ako teba. To, čo sa vlastne stalo. Určite by som sa nedovolil napísať niečo, čo nemám overené. Uh-huh. Ako teda overuješ? Čo sa týka môjho písania, tak mám zdroje určité. Alebo jednoducho dostanem, dá sa povedať, taký námet, alebo jak to povedať. Mm-hmm. Z toho si už ja proste spracujem to, čo chcem napísať. Ty si sa ma vlastne pýtal na začiatku to, že ako ja viem, že či ma niekto nechce ťahať za nos, alebo že či ho nie. A ty to ako pri tých svojich zdrojoch? Tak už keď niekoľko rokov proste píšeš, ano, mm-hmm. tak vieš, približne, kde sa skrýva tá pravda. Tak skúsme nájsť, alebo ja skúsim nájsť práve tie hlasy ľudí, ktorí hlasovali za Brexit. Dobre. Či to po tých 3 rokoch neľutujú. Keď hovoríte, že nedáva vám priestor tým, čo chcú odísť. Takže tento typ textu by som sa pokúsil napísať a nájsť tieto hlasy. Dobre. Asi čomu by sme sa teda mohli v týchto nasledujúcich dňoch venovať, tak by sme sa nejako pozreli na to, že po tom filme Medzi nami, či nejako tá nemocnica pokročila v dodržovaní tých práv pacientiek pri pôrode. To je výborný nápad. UMBčka. Už akože lepší nápad ani nemôže existovať. Dobre, tak sa teším. Ja sa takisto teším. Ruku na to. Takže toto sú priestory mojej firmy. Túto firmu vlastním 20 rokov. Tu je moja manželka, ktorú zamestnávam. 17. rok spolupracujeme. Sme spolu takmer 24 hodín denne. Od rána do večera.
Spolu s manželkou v roku 1988 sme sa stali prvými rodičmi pri porode a bojovali sme za to. O tom som napísal dve knihy. A z toho teda vyplynul ten záujem už celoživotný, preto lebo máme tri deti a pri všetkých sme boli spolu. No a to zase potom naväzovalo na to, že som písal blogy a zaujímal sa potom samozrejme aj o tie médiá. Ja som počul, že vy konkrétne ste písali o Sýrii na weboch. V čom sa podľa vás najvýraznejšie líši to, ako vy vnímate tie konflikty s tým, ako sa to pokrýva v médiách, ktoré môžeme nazývať mainstreamové? Takže čo sa týka informovania ako klasických médií, tak si myslím, že ako prinášali informácie, ale len tak povrchne. No? Ako oni boli objektívne z väčšej časti. Ale nenašiel som si nikdy všetko, čo by som chcel počuť. A čo chýbalo? Prečo chceli zvrhnúť Asada, ktorého mimochodom nezvrhli. Prečo proste tam bol Islamský štát, ktorý mal nejako spolupracovať s vtedajším prezidentom Obamom. Proste niektorí ľudia mali byť na jeho napojení. Kto? Z Islamského štátu. To odkiaľ viete? Sú kadejaké informácie. Ja som tam dosadil svojho človeka, jak si dosadili v Líbii, jak si chcú teraz dosadiť vo Venezuele, áno? Američania v Líbii nebojovali. Tak Irakov proste jednoducho. Napríklad som sa tak zaoberal nedávno takú myšlenku, že prečo je teraz vlastne dospoň rok obkoľko, áno? Čo je vlastne útom, áno? Ale prehral. Zamýšľali ste sa nad tým, prečo nacistické Nemecko teraz už nebojuje, no lebo prehralo, ale už nie. Vy hovoríte, že to nie je v tých médiách, je to preto, lebo novinári nevedia, nechcú, alebo im to niekto nedovolí? Je tam určite nejaká cenzúra, si myslím, niekde, neviem odkiaľ. Možno v nejaké vládne garnitúry, áno, tých krajín, alebo jednoducho vlastníci tých médií. Ja sa teraz snažím veľmi intenzívne si predstaviť, ako by to mohlo fungovať s tými tisícmi miliónmi médií vo svete, ktoré niečo spoločne zatajú. Ako napríklad príde vám normálne to, že napríklad taký Babiš, ktorý vykonáva teraz funkciu českého premiéra, vlastní niekoľko médií v Česku. To nie je ideálna situácia. A potom situácia. Vlastne, že tie médiá nejsú vplyvňované, áno? Veď nemu to stále vyčítajú, že Mladá fronta dnes, mám taký pocit, že tu vlastní. Jednoducho nepíše on kriticky, áno? No. Tak potom tu je jasná manipulácia zo strany politikov na médiá, áno? Stačí, keď ho vlastní. Nehovoríte politikov na médiá, hovoríte Babiša na Mladú frontu dnes. No, Babiš je politik, zastáva najvyššiu funkciu. Ale to je konkrétny človek na konkrétne médium. Samozrejme, že je to nastavené podľa jehosi programu, ktorý máme do roku 2030. Volá sa program udržateľného rozvoja, tak zachytáva aj novinárov. Presne čo v tom programe majú tí novinári prinášať, aké informácie. Existuje nejaký spísaný plán o tom, o čom majú novinári písať do roku 2030? Áno. A to, že to neviete? No, lebo neexistuje. No, Určite neexistuje spísaný plán o tom, čo majú novinári do roku 2030 písať. Ja som sa s tým stretla a ja ho aj doma mám a ale môžem vám ho preposlať. Ale mne ho neposlali, tak ako viem, čo mám písať? Konkrétne som sa nezaoberala tým, že novinári, čo majú písať. Ja som sa zaoberala tým, že aký vývoj sa chystá. Aj a to kto napísal, lebo naozaj... No, to je Európska únia. Tiež nie je konšpiračná teória, Bolo aj dokázané, že niektoré konšpiračné teórie sa časom ukázali jak pravdivé. No? Takže, podľa čoho usudzujete, že ten človek napísal konšpiračnú teóriu, že proste len preto, že nedal nejaký dôkaz? Alebo podľa čoho? Keď nedá dôkaz, tak to je nerelevantné. Definícia konšpiračnej teórie je, že je to teória o sprisahaní. To nehovorí o pravdivosti nič, to hovorí o tom, že sa niekto sprisahal, aby niečo robil. Ale áno, tak jasné, že niečo sa potvrdilo, ale mnohé nie. Akože, keď budete hádzať šípky takto, raz trafíte, aj keď to prvýkrát hráte. Takisto, keď budete tvrdiť 50 vecí, no, tak raz možno uhádnete. Ale to nedokazuje to, že sa v tom vyznáte, že ste relevantný zdroj, aby som to tak povedal. Viete, že určite na tých weboch konšpiračných je
niečo pravdivé, ale kto to tam bude hľadať? Čo sa týka zahraničného spravodajstva, tak nejak ma nepresvedčil pán Krčmárik, že by neboli tie články kontrolované. No, ja než som išla do politiky, tak vlastne po skončení školy som asi mala trojročnú prax, no a potom som 12 rokov bola na materskej dovolenke. A po skončení materskej dovolenky som sa zaevidovala na úrade práce, kde som po 18 mesiacoch bola vyradená z evidencie nezamestnaných a začala som dávať právne poradenstvo na úrade práce. No, tu nás sa nachádza moja poslanecká agenda, čo teda skoro všetká poslanecká agenda za 4 roky, čo som robila poslankyňu v parlamente. Ho a toho Lipšica by ste tam nenašli? No práve to pozerám teraz. To bude. Či viete, ešte aj takto, keď ono sa to posielalo mailom, a ja to teda v tých mailových správach mám. Ale potom som to vytlačila, ale to už... Vidíte? Okrem písomného materiálu, tak mám to aj tu, v tomto, len teda... Len to není moc na to, aby ste sa s tým zaoberali vy. To není také, viete, že... Tvoj asistent sa volal Ondrej Urban, hej? A on mi to posielal. Ani neviem, v ktorom roku to bolo. Čiže to by sme museli prekopať. Prihlášky. Niekde mi to... Si ma zaskočili, lebo keby som... No, budem to musieť asi dohľadať, no. Víte, tu mám také zaujímavosti. To je Vladimír Putin, sme písali. Vašu iniciatívu na Kryme podporujú mnohí zdravo rozmýšľajúci občania Slovenska, blogeri a diskutujúci na našich web stránkach napríklad. A tam je napísané, kto... Ste sa rozprávali asi aj s redaktormi, takže ak sa chcete na niečo opýtať, tak nech sa páči. Ja že vlastne keď sa rozhodujete, že čo dať do tých novín, a čo nie, že podľa čoho, že vlastne podľa čoho to vyraďujete? Niekedy prichádzame na to, že tie predstavy sú presne také, že niekto zhora pošle nejaký zoznam tém, že toto. Áno, v niektorých médiách to tak môže fungovať, ale to nie sú slobodné médiá. Ja si neviem predstaviť, že tí ľudia, ktorí tu teraz pracujú, že by tu ostali o deň dlhšie, keby sa toto stalo. Že proste... No ja by som tu nezostal. No ani ja by som tu nezostala, keby že mne pošlo z hora niekto taký zoznam. Akože tí novinári, že to nie je nejaký integrálny mozog, a ktorým môžete prikázať, že tak toto urobte. Každý jeden je kriticky mysliaci a proste on je podpísaný pod tým článkom. Jasné, že ten editor s ním robí, lebo je mu oponent, čiže tu stále existuje taká oponentúra voči tomu článku, ale tá oponentúra nie je v takom zmysle, že to, o tomto nemôžeš písať. Aký mohla mať motív Penta kupovať čas SME?
akože mocenský, že videli, že iní oligarchovia si tiež kupujú médiá, že my nemáme ilúziu, oni nekupovali médiá, pretože chceli byť dobrým vlastníkom médií. Vidíme, čo oni robia s tými médiami, ktoré vlastnia. Chvála Bohu, sa ich podarilo vlastne vytlačiť do tej pozície 40%, kde proste na základe tej akcionárskej zmluvy, ktorá je platná, akože majú už minimálny vplyv na, ako na redakciu nulový, hej, a majú v rámci akože firmy celého vydavateľstva možnosť akože pozerať do nejakých čísel a tak ďalej, ale tam to akože končí. No ale našou najlepšou zbraňou je proste si robiť poctivo svoju robotu a dokazujeme to tým výsledkom. To je vlastne ten správny výsledok. Dobre, toho prednešujem veľmi všetko. Zajtra môžeme pokračovať. Ďakujeme za váš čas. Môžeme prejsť na ten dnešný deň? Dnes sa niečo deje? No tak voľba ústavných sudcov na druhý pokus. Ale budem musieť ísť do parlamentu tým pádom. No tak to pôjdem. Pochopiteľne. Ty čo máš dnes takú zlú náladu, Kuba? Nemám, ja taký štandard. Dobre, tak budeš do toho parlamentu, dobre? Mám ísť už hneď teraz? Môžeš už aj hneď. Dobre. Poď. Dobre, teraz si koho vyberieme? Janči? No, tak ja som chcel spraviť tému, že 2 roky po facke v univerzitnej nemocnici v Bratislave, čiže či tá situácia v tých pôrodoch a v nejakom vzťahu k tým rodičkám sa nejakým spôsobom zlepšila. Prečo sa sústreďujeme iba na univerzitnú nemocnicu v Bratislave? Lebo ten dokument bol hlavne o univerzitnej nemocnici v Bratislave. No hej, ale musíme sa toho tak držať. Môžeme vybaviť aj nejakú inakšiu nemocnicu? Skúsme to. Lebo tam bol aj taký rebríček, čo robili baby na žene, že rebríček pôrodníc, tak možno si vybrať nejakú inú z tých, ktoré vyšli tam, povedzme, že zle. A pýtať, akože ich sa skúsiť tam pozrieť. Matúš? My na zahraničí veľmi intenzívne odpočítavame dni do Brexitu. Dnes je to 22. To je moje šťastné číslo. 22 dní a v tomto kontexte sa pozrieme, ako argumentujú ľudia, ktorí si myslia, že je dobrý nápad naozaj o 22 dní odísť bez dohody, teda tí najtvrdší brexitéri, ktorí majú v parlamente pomerne silný vplyv napriek tomu, že ich je len pár desiatok. No dobre. Dobre, tak ak je to všetko, tak ďakujem za pozornosť a môžeme sa rozísť do práce. Príjemný pekný deň vám želám. No dobre. Porada bola celkom zaujímavá. Možno trošičku viac konfrontácie by som tam očakávala. Tam takmer žiadna nebola. Buď to teda tak dobre funguje, alebo proste tí novinári sú natoľko talentovaní, že nepotrebujú príliš tú konfrontáciu. Všetci by sme čakali trochu búrky, ktorá neprišla. No. Pani šéfredaktorka tá tomu vlastne len prizerala, dalo by sa povedať, že nedávala tomu nejakú navigáciu. Aj mi to prišlo tak, že vlastne oni tam už prišli s niečím hotovým, ale povedať to šéfredaktorke, no. Ktorá akoby sa prakticky tam prizerala, áno, pokecali si tam a to bolo všetko. Lebo tam na tej porade by sa mali riešiť aj problémy. V podstate tam áno, priniesli tam len áno, toto píšeme, tuto ideme, áno. Pani šéfredaktorka všetko vypočula, nikomu nič nepovedala, že ani A, ani B, len ich vyzývala po mene. Že kto vie, ak by prebiehla tá porada, keby sme tam neboli napríklad. No? Ja teba tiež. Tak dneska máme v parlamente tak trošku akože perne.
lebo začala schôdza a vlastne na tejto schôdzi sa majú voliť kandidáti na ústavných sudcov. To je vlastne tá prvá schôdza, už sa to malo minulý mesiac odvoliť, len jednoducho koalícia nebola schopná. Hlasovať by mali až neskôr, nie teraz, lebo tak hlasuje sa vlastne až večer. Jasne. Ak vôbec stihnú ako keby doriešiť tú rozpravu, že kým sa bude hlasovať, tak poďme teraz sa pozrieť. Tvrdý Brexit reálne nie je hypotetická možnosť. A niekedy vlastne problém natrafiť na toho poslanca, ktorého chceš uvoľniť, nejaké počuné fondy a najčastejšie ním hodí vysel. Vlastne už aj Martin Kovář o tej kauze. Hejčka neobaderí. Pozdravujem vás. Zdravím. Prvá to vás, my tešíme. Zdravím. K téme ústavných sudcov sa chcem spýtať, pán Kolár. Nech sa páči. Vlastne ešte pri tej prvej voľbe, ktorá vlastne nedopadla dobre, sa hovorilo, že existuje nejaká taká zákulisná dohoda. Ano. A to sa hovorilo, že sa dohodol Smer zo SNS, z SNS a zo Smer rodina. Toto mi je úplne, ako, beriem to ako úplnú novinku, ktorá nikdy tu nám nebola, že by sme sa mali dohadovať nejakým spôsobom. Nejaká časť opozície sa dohadovala a ja som do spoločného chatu hodil, že poďme voliť Editu, lebo vyvoláme tým roztržku vo vládnej koalícii s možnosťou pádu vlády. Ak by vás oslovila koalícia? Ale ja nebudem tu držať stranu koalícii. Ja sa pýtam otázku. Ja som opozičná strana a ide mi o to, aby som povalil koalíciu. Ja s nimi nebudem kolaborovať pre Boha živého. Ja si to neviem predstaviť. A zasa vám vyčítajú aj niektorí z opozície, myslím, že Veronika Remišová povedala, že má také nejaké výhrady k tej vašej minulosti. A viete čo, a možno, že... Ste boli spájani s pánom Steinhubelom, ja, ale ja som s ním vyrastal pre Boha živého. Spájani. Ja som s ním vyrastal. Čo mám robiť? A keď som vyrastal s kňazom, tak teraz som svätý. Vyrastal som, viete čo, s kým som vyrastal? S doktorom Babalom. Od 3 rokov sme boli na pieskovisku. A máte pocit, že dali by ste sa mi operovať? Ja len hovorím, že je tu takýto dokument, je tu tá fotka, kde ste boli s tým Piťom na tej Kube. Ale to som bol na Kube, jasné, bol som na Kube. Sú tu tie veci, čiže ale ja to teraz nejdem ja súdiť, ja nemôžem byť ani v tej polohe. Bol som na Kube s mojou frajerkou a s kamarátom som bol na Kube, bol som. A stretol som sa s Tomášom Rajeckým, ktorý bol tiež so svojou partiou na Kube. Teraz sa zistilo dokonca, že pán Rajecký komunikoval s Kočnerom. Oni sú kamaráti, áno, oni spolu byli bandu aj s Bodorom, áno. A to je presne to, čo sa udialo. Ty čo si o tomto napríklad tak myslíš, že... Ako, ja sledujem... Či ťa to zneistiuje, alebo práve, že... Ani ne. Ja si myslím, že kauzy tejto vlády sú oveľa väčšie, ako nejak, kde sa s kým dostretne, áno. Ale ja na tom nič nevidím, no, proste. Ja by som sa s Piťom asi nefotil. Ale jak vy môžete vedieť, že Piťo je človek, ktorý o 15 rokov na to bude robiť nejakú zlotu? A vtedy to už bolo známe. Ale v 2005, viete, s kým všetkým sa politici podfocovali, ani nevedeli s kým? No však zistujeme. Ja by som sa asi rozlúčila. Dobre. Tak ďakujem vám veľmi pekne za rozhovor. Dobre, dovidenia. Tak dobrý deň, ja som Adam Valček, venujem sa v denníku SME investigatívnej žurnalistike. Mojou úlohou tu v novinách je vlastne zisťovať tie najväčšie kauzy, čiže to, čo sa častokrát dostáva potom aj do televízie. Veľakrát chodím na políciu a súdime sa. To znamená, tá investigatívna žurnalistika je strašne citlivá na žaloby. Čiže kvôli mojim textom sa toto vydavateľstvo častokrát súdi. Pri tom, jak ste sa stali tí investigatívni novinári, mali ste nejak ošetrené nejak z hľadiska bezpečnosti pri práci? Nikdy som nepocitoval potrebu mať ochranku, pretože nikdy do tej vraždy tu nebol ten narratív v mysli nadstavený tak, že nám hrozí fyzické nebezpečie. Tu sa nikto nikdy od 90. rokov novinárom nevyhrážal fyzickou likvidáciu. Naozaj, tá naša myseľ nebola preto vraždou vôbec pripravená na to, že sa tu vraždia novinári. Ja mám nejaké skúsenosti dať spojať s investigatívou. Ja sa venujem alternatívnemu spravodajstvu. A prečo sa vlastne alternatíva viac nevenuje investigatíve? Tak si myslím, že je to asi kvôli tomu, že alternatívne spravodajstvo na Slovensku je také nedôveryhodné u mnohých ľudí. Proste jednoducho
nemá takú podporu, akú by malo mať. No. Ale nie je to aj napríklad tým, že proste neprináša tá alternatíva serióznejšie správy? Keby sme to mali pro vás s investigatívou, tak si myslím, že by sme nenašli toľko rozdielov medzi alternatívou a investigatívou. Ale čo je tá definícia potom alternatívy? Tak alternatíva je hlavne o tom, že jednoducho to, čo sa napíše v mainstreame, no, a tak jednoducho alternatíva to napíše z trochu iného pohľadu. No. Ukrajina, Líbia, Sýria a teda. Čo sa týka informácií, je ich strašne veľa a že ich treba selektovať a vyberať si tie správne. Odpoveď je, že kritické myslenie. To znamená, že aj tí voliči, aj tí čitatelia musia mať kritické myslenie voči tomu, čo hovorí Igor Matovič, čo hovorí Maroš Šefčovič, čo hovorí Zuzana Čaputová, čo píše denník SME. Pretože aj tí politici, aj my sme ľudia a aj my robíme v článkoch chyby. Ja napríklad čítam viac novín preto, aby som si proste cibril to kritické myslenie, hej. Aj ľavicové, aj pravicové médiá, aj konzervatívne, aj liberálne médiá si treba prečítať a z toho prijímať nejaké súdy a rozhodnutia. Dobre. Takže autorská je Havrán, kultúra. Nie, na 14-ke je fotostrana. So zvieratkami. Áno. Dobre. Ako veda. Môžu to vedecké fotografie. A na 15-ke, kde je tretinový inzerát, je čo? Tretinový inzerát. A tá vakcína je napísaná od Zuzi? Vakcína je napísaná, ale pôjde na 6. Dobre. No dobre, takže 4-ka bude rozhovor s Mikloškom. Je taký smutný. Smutný, alebo on je smutný, alebo... Áno, je taký sveta bôľný, ten Mikloško, a tak smutne z toho vychádza. On taký nebol kedysi. Do podvalu by sme dali tie kampane. No. Juro, môj nápad s tunelom. Ten som ti vykradol do infografiky. Aha. Díky. No dobre, tak to čísio. Ďakujem. Čo zatiaľ hovoríš na to, čo si tu videl, že ako fungujeme a pracujeme? Myslím, že je to zážitok, keď je to spoločná celý život. A veľmi príjemný zážitok, takže... A keď to môžeš porovnať s tým, ako ty píšeš tie články, čo si spomínal, že na nejaké facebookové stránky, že si teda bol autorom nejakých takých alternatívnejších, alternatívnych vecí, tak vidíš tam nejaké, by som bola, rozdiely? Tak samozrejme, že asi jediný rozdiel medzi nami je ten, že ja to robím z domu, to robíte z redakcie. Jednoducho... Čiže to je jediný rozdiel, že čo si ty... Inak si myslím, že máme ten istý postup, že buď ja od niekého získam tie informácie, tak ich získaš ty napríklad. Ale ty si vlastne spomínal, keď sme sa naposledy rozprávali, že dostávaš nejaké námety, ktoré potom spracovávaš. A to ma zaujalo, lebo to si neviem vlastne predstaviť, že ako to celkom je. Keď som písal tak viacej o domácej politike, tak to bolo v čase, kedy som bol v priamom kontakte aj s politikmi. Ja som bol v Národnej rade dosť často vtedy. Keďže čiže si chodíval aj do Národnej rady. Keďže som robil tie proste kampanie, keď som ti spomínal. No, takže som... Čiže pre koho si robil? Lebo to si nespomínal predtým nejak, to že pre viacerých. To nie chcem povedať. Proste jednoducho pre mňa to nie je dôležité teraz povedať. Proste som človek, ktorý neprezrazal za prvé svoje zdroje. Jasné, akože ja sa ani nepýtam na zdroj. To boli proste len také... Ale že napríklad, že akú kampaniu šlo, lebo si tu neviem úplne predstaviť. Klasické volebné kampanie. Keď niekomu pomáhaš s kampaniou, s nejakou politickou stranou a potom hovoríš, že píšeš v podstate aj články trošku aj o tej politike, aj o tom spravodajstve, tak ale ako má ten čitateľ veriť? Ako to s ním súvisí? Ja stále nechápem, ako to s ním súvisí. No veľmi, lebo napríklad ja ako novinárka chodím do parlamentu, píšem články z parlamentu, ale nerobím, ani som nerobila, ani nemôžem robiť kampaň alebo pomáhať, ale ja alebo radiť nejaké PR. Ale ja nejsem novinár. Aha, lebo v tom poslednom rozhovore si sa prezentoval, že teda ako, sa považuje. To, že píše 10 rokov alternatívne spravodajstvo, znamená, že som novinár, ja novinár nie som. No, takže ako... Ale píšeš články.
No áno, ale prosím, duchu, stalo ktoré tiež ovplyvňujú určitú časť tých príjmateľov. A dostávame sa k tomu, že ty nevedia o tejto tvojej nejakej pomocnej alebo kampanioidnej záležitosti a keby možno vedeli, tak si povedia, že aha, že tak môže byť ovplyvnený, vieš? Netreba hľadať veci tam, kde nie sú, áno. Ja som nikdy nebol ovplyvnený a aj nebudem. Preto robím alternatívne spravodajstvo, keď som bol ovplyvnený niekým zvonku, alebo neviem kým, tak automaticky, tak rovno môžem písať niekde v redakcii. Pobyt v redakcii ma skôr aj nepresvedčil o serióznosti tých novinárov. Hlavne ten posledný rozhovor, respektíve tie posledné rozhovory. Boli to rozhovory, na ktoré boli pripravené. To sme videli na tej porade, ktorá bola určite pripravená, z ktorej som mal úplný pocit, že jednoducho je tam niečo skryté, proste niečo tajá. Ja osobne by som nedokázal písať v redakcii, kde by som mal niktované presne, čo mám napísať, že ja píšem slobodnejšie. Mňa nikto aj vlastní, mňa nikto aj platí. Takže ja nestávam za to, čo píšem plat, ja to robím z dobrej vôle. Takže vlastne teraz vám ukážem, ako robím svoju prácu ja, tú svoju amatérskú novinárčinu. Ale teraz vlastne nedávno som si založil stránku, ktorá sa volá Mlčiaca väčšina. Už vlastne počas tých rokov, čo píšem, viem asi, ako, kde je pravda. A keďže sa v tom aj pohybujem, takže si podľa toho napíšem svoj článok. Alebo respektíve ten článok daný zdieľam. A k tomu napíšem nejaký komentár. Ak by som mala byť úprimná, tak také semienko sme tam my štyria, čo sme boli, dali pánom novinárom. Také nejaké semienko na zamyslenie. Ale to, ak by sa teda začalo polievať, tak možno, že by malo aj nejaký úspech to semienko. Mne ako na 95% presvedčili. V tomto zmysle ešte by som určite dal sme nejaký sem tam nejaký tip, čo by mohli urobiť. Som zvedavý, že či sa k tomu odhodlajú, alebo či ich to vôbec bude zaujímať. Je to to, čo som očakával a sa mi to páči. Dobre, tak ďakujeme za návštevu. Takže budem si chodiť veľmi často, pozor. Dobre, zazvoníte na recepcii a niekto príde dole. Pani Janka príde. Tak.